tragédii na Ukrajine vieme aj vďaka fotografiám a videám, ktoré nám približujú ťažké príbehy. Vojna u nášho suseda trvá už rok a pol. Aké je dokumentovať to? To sa budem pýtať fotografa a dokumentaristu. Juraja Mravca, vítajte v relácii do slova. Dobrý deň. Pán Mravec, tak vy ste chodili ako fotográva dokumentarista na Ukrajinu. Boli ste tam viackrát, dokumentujete takéto udalosti pravidelne. Ako sa Ukrajina zmenila za tie mesiace, čo tam prebieha vojna? Tak už je to pomaly rok a pol. A... To, čo sa deje na Ukrajine, vlastne môžeme, teda tá situácia, ako, ako, ako sa ruská agresia na Ukrajine vyvíja, tak to nazvime, uh, vojna teda, uh, môžeme to brať z, z niekoľkých hľadísk, môžeme to brať aj pozitívne, aj negatívne. Uh, čo je pre mňa pozitívne, je to, ako to tá krajina zvládla, to som naozaj nečakal, uh, teda keď tá vojna vypukla, uh, rozsiahla invázia tak uh, som sa bál, že to bude vyzerať úplne inak, že po mesiaci uh, tam nastane chaos a Ukrajina bude o mnoho nebezpečnejšia. Ukrajina to výborne zvládla. Keď nie ste v tých prífrontových mestách, uh, keď ste na západnej Ukrajine v Kieve, uh, tak vidíte normálny život, ktorý samozrejme je obmedzený tým, že sa deje vojna posledné dva mesiace. Uh, Rusi utočili na Kiev každý večer dronmi alebo rôznymi balistickými strelami. Takže samozrejme nie je to úplne normálne, ale dá sa tam žiť. Ukazuje a... to odhodlanie, že chcú žiť normálny život napriek tomu, čo sa im deje. Ale aj to, ako to vyzerá, že si tam môžete normálne buknúť uh, hotel alebo uh, ísť do reštaurácie, uh, ďalej tam funguje ten život, ľudia chodia do práce, čiže to je podľa mňa veľmi pozitívne, že tá krajina dokáže takto fungovať na to, čo sa tam stalo a čo, čo, čo sa tam deje. Potom sa to dá brať samozrejme aj z toho veľmi negatívneho hľadiska, pretože tie prífrontové mesta, tie okupované mesta, tak tam sa deje naozaj horor, tam sa deje tragédia. Uh, tie mesta sú ostreľované každý deň, pár dní dozadu sa stalo v Pokrovsku na Dombase Rusi vystrelili malú raketu, a neviem teraz presne typ, ani nie som odborník na zbraniové mm -hmm. systémy, takže a, raketa padla na 5-poschodovú budovu a, a potom počkali 40 minút, kým sa tam rozbehli plno zachranárske práce, došli hasiči a zachranári, no a potom tam a, vystrelili masívny obstrel a, a umrelo tam veľa ľudí, 8 ľudí, myslím, že teraz zra a, tak takú mám poslednú informáciu a množstvo mm -hmm. zranených, Takže mm, takéto... Uh, Udalosti sú tam bežné. Nemorálne veci sa tam dejú, alebo nejak by som to nazval vyslovenšiešie, mm -hmm. mám na taký pekný výraže prasárny, tak takéto sa tam dejú uh, na dennej báze, čiže to je samozrejme veľmi negatívne. Takisto sme teraz svedkami ukrajinskej protiofenzívy, ktorá... Zatiaľ ide pomalšie, ako sme si mysleli. Je to preto, že Rusi celú tú oblasť, ktorú okupujú, masívne zaminovali. To je obrovský problém. Čiže taká je tá situácia. Asi tak ju vnímam. Dá mm -hmm. ja sa teda z dvoch strán na to pozerať a tak to je nič, nie je čierno-biele. Kedy ste boli naposledy vy na Ukrajine? Ja som bol na Ukrajine naposledy v máji, kedy sme tam boli vlastne zaviesť naše sanitky, ktoré sme, na ktoré sme vyzbierali peniaze cez bierku na Doniu. Takže to bola taká moja posledná cesta na Ukrajinu. Uh -huh. O tých sanitkách samozrejme vie veľká časť Slovenska. Pamätá si ten projekt? Koľko ich tam nakoniec vlastne odišlo? V čase, keď som ich tam viezol, keď som bol ja v tom konvoji, je to teda projekt, ktorý začal môj kamarát Vladko Šimiček, a ktorý, keď sa vrátil z poslednej cesty z Donbasu a, a stretol tam medikov, ktorí jazdili na naozaj veľmi zlej, už zničenej sanitke, a, tak ma oslovil a ďalších fotografov a dokumentaristov, či by sme s, nešli s ním do zbierky, mm -hmm. či by sme trošku nepoužili a, náš influenza alebo ako to môžem nazvať, aby sme vyzbierali od ľudí peniaze a dúfali sme, že vyzbierame na jednu sanitku a to, čo sa stalo, všetkých veľmi prekvapilo, pretože sme vyzbierali viacej ako 100 tisíc eur a podarilo sa nám kúpiť tedy 7 sanitiek a 2 offroady a ešte 100 škrtidiel a nejaké ďalšie vybavenie v sanitkách, boli defibrilátory a podobne. No a Takže vtedy sme odviezli 7 sanitiek a 2 offroady a teraz viem, že po zbierke na pohode odišli na Ukrajinu 3 sanitky. Uh -huh. A viete, kde tie sanitky pôsobia v rámci. Uh, OK? Tom je naša zbierka um, dobrá, v tom jej aj ja verím. A, a presne takáto pomoc má najväčší zmysel podľa mňa je, že my presne vieme, komu tie sanitky dávame. Čiže my máme prehľad o tých bataliónoch, ktoré bojujú na Ukrajine, o tých brigádach. Oni majú kontakt na nás a my vieme, že 53. brigáda potrebuje sanitku 101. Mm -hmm. batalión a podobne. Čiže uh, oni sa potom nosia na miesta, kde konkrétne my im to osobne z ruk do ruk odovzdáme. Čiže tie sanitky nikde nemiznú. Není tam žiadna proste nejaká byrokracia okolo toho väčšia, ako je, ako je nevyhnutná. Čiže mm -hmm. naozaj my vieme, komu tie sanitky nesieme a osobne mu ich odovzdáme. Zdáme. A pôsobia na celom území Ukrajiny, nie len na nejakom. Na frontových líniách, no tak uh, tie sanitky sú pre vojakov, čiže nepôsobia niekde uh, na západnej Ukrajine, dajme tomu. Tie sanitky tu všetkým brigádam, ktorých naozaj potrebujú na frontových líniách, pretože tam nemáte spevnené cesty, armáda je skovaná v poliach, a čiže jazdí, jazdí po blate. A tie sanitky niekedy tam majú životnosť deň, niekedy vydržia mesiac, niekedy tri, niekedy dva týždne. Čiže tá fluktuácia tých aut je tam naozaj, naozaj veľká. Mm -hmm. No, vy ste spomenuli aj to, že sa vyzbierali peniaze na pohode. Oni sa vyzbierali, myslím, že na dve sanitky a ešte ostalo nejaké peniaze, aby sa nakoniec postupne zariadila aj tá tretia. To, čo sa on na pohode stalo, je, že sa, myslím, že dve sanitky zničili, alebo teda, že prišla na partia troch mladých mužov, nejakých výtržníkov a tie sanitky poškodila. Ako ste sa pozerali na to, že vy vlastne robíte niečo, robíte zbierku na zachraňovanie životov a potom príde niekto a zničí to? K tejto udalosti by som sa už veľmi nerád vyjadroval. Napísal som, vyjadril som sa o tom dosť obšírne v mojom statuse na facebookovej stránke, pretože si to jednoducho nezaslúži pozornosť. Čiže nič. Rozumiem úplne, čo hovoríte. Na druhej strane to ako keby ukazuje, že sú ľudia na Slovensku, ktorí ako keby sú unavení z Ukrajiny, tak toto proste prezentujú, hovoria o tom, že vlastne netušia, ako to tam je, alebo otvorene podporujú Rusko. Vy chodíte na Ukrajinu, dokumentovali ste veľmi ťažké príbehy, poznáte tých ľudí, ako sa vám žije v krajine, funguje v spoločnosti, kde sú ľudia, ktorí proste hovoria, že si za to Ukrajina do istej miery môže sama. To je dobrá otázka. Keby som mal na ňu vysloviť, vyjadriť sa úplne úprimne, neviem, že či by to bolo publikovateľné? Úplne správne. Jednoducho takí sú Slováci. Jednoducho my sme národ, ktorý sa nikdy o nič nezaslúžil. Kolaborovali sme s kým sme mohli, všetko sme dostali zadarmo. Keby nebolo Českej republiky, tak Slovensko je folklórny súbor v Tatrách. Takže to není moja veta, to som si zapamätal, lebo s ňou súhlasím. A pretože my máme problém identity, my nevieme, kto sme, tak sme veľmi ľahko manipulovateľní. Ďalší problém Slovenska je, že Slováci majú dvojminútovú pamäť. Jednoducho dneska vidíme vo volebných prieskumoch, že sa idú strany, ktoré absolútne zlyhali v minulosti, je to dokázané a teraz vyzerá, že idú vyhrať voľby. Ide tu vyhrať možno voľby alebo vysoko sa umiestniť v parlamente strana, ktorá je vyslovene fašistická. Takže neviem, čo vám na to odpovedať. Žijeme v takej krajine. Čo majú priniesť um, vaše práce napríklad z Ukrajiny? Čo vlastne nimi chcete povedať fotografiami? Alebo keď tam chodíte ako dokumentarista, čo vlastne chcete priniesť napríklad slovákom vašou prácou? Len to, čo môžem. Čiže ja môžem ukazovať tú realitu. A nemyslím si, že tým čokoľvek zmením. Jednoducho, ale som dokumentarista a v moju prácu vnímam svojím spôsobom aj ako poslanie, náplňama a nepremýšľam nad tým, ako nad prácou. Čiže idem tam, pretože to cítim, že tam musím byť a to, čo tam nakrútim, je to najlepšie, čo, čo môžem ja urobiť preto, aby ľudia si uvedomovali to, že, aká je tá pravda. Uh -huh. To je všetko. Ako si vyberáte príbehy, ktoré vlastne prerozprávate? Ono to je rôzne, záleží to na konkrétnom projekte, akom robím. Ak sa bavíme o Ukrajine, mm -hmm. tak tam som pracoval dosť takým publicistickým spôsobom. Je aj dosť... aj z dôvodu bezpečnosti som sa spojil a spájal s inými novinármi, hlavne teda s mojimi českými kamarátmi Tomášom Vlachom z Českej televízie a so Standom Krupažom. A v tejto trojke sme sa vlastne presúvali po rôznych horúcich oblastiach Ukrajiny. A takouto formou sme pracovali, čiže uh, keď dojdete niekde na frontovú líniu alebo jednoducho niekde, keď ste v Kieve, ktorý je, v po, ktorý je takmer uh, v obklúčení, uh, tak tie príbehy ne sa nehľadajú ťažko. To sa stačí s kamerou prejsť po ulici a máte za chvíľu príbeh. Ľudia ich chcú rozpovedať? Veľakrát áno. Lebo ľudia radi zdieľajú to utrpenie, ktoré prežívajú. Je to podľa mňa niečo, ako keby prišiel k psychológovi. Čiže treba veľmi citlivo k tým ľuďom pristupovať. Ale teda počas toho, čo sa venujem dokumentovaniu vojnových konfliktov, tak práve mám pocit, že tam sa to ako keby robí trochu ľahšie. Tá, tá moja práca. V tom zmysle, že tí ľudia sú oveľa otvorenejší. Keď, keď ste v ohrození života, tak vám prúdia veľké emócie, čas plinie troška inak mm -hmm. a tešíte sa z každej milej reakcie. Z každého ľudského kontaktu. Čiže ten čas, to, to priateľstv, tie priateľstva alebo nadviazanie tých vzťahov trvá o mnoho kratšie. Niekedy stačí na to jeden večer, Uhum. Zmenil sa prístup Ukrajincov k novinárom, lebo zo začiatku si pamätám, že keď tam chodili aj naši kolegovia, tak upozorňovali na to, že museli neustále vysvetľovať, kto sú, prečo sú tam, prečo je dôležité, že to dokumentujú, pretože sa hovorilo o rôznych kolaborantov, bolo nebezpečné, že si proste niekto niečo na Ukrajine fotí. Zmenilo sa teda to, keď hovoríte, že sú zdielní teraz, že si uvedomujú, aké je dôležité, že to tam niekto príde zdokumentovať? Mm, tak tu sa bavíme naozaj o úplných začiatkoch tej vojny. Na začiatku tej vojny to bol problém, to je dneska už úplne inak. Všetci novinári sú akreditovaní, zaregistrovaní a dosť to má ukrajinská armáda pod kontrolou. Jednoducho vy sa nedostanete na miesta, kde oni nechcú, aby ste sa dostali. A vždy vás prevádza nejaký styčný dôstojník. No a potom je to, potom je to tak urobené, že dostia, čo si môžete dovoliť? No, tak keď ste, dajme tomu, Taylor Hicks z New York Times, a máte tam dvoch bezpečákov a špičkového fixera, tak vás zoberú na chvíľu a na nejakú nultú pozíciu. Uh -huh. mm, keď ste ja zo Slovenska, v svetovom kontexte nikto, tak je o mnoho ťažšie sa dostať a na, na, tie, na nejaké zaujímavé miesta. A mm, Takto, form, takto tam jednoducho funguje. Uh -huh. Preto pre mňa je o mnoho zaujímavejšie uh, sa rozprávať s tými ľuďmi, s tými civilistami. Uh, pretože tieto vojnové pozície, uh, tam sa je naozaj problematické dostať. Uh -huh. Keď sa pozrieme na vašu uh, prácu, tak napríklad boli ste aj v Náhodnom Karabachu, uh, vlastne ste videli viaceré konflikty. V čom je tento konflikt a táto vojna iná ako to, čo ste pokrývali predtým? Je to totálna vojna štátu proti štátu v obrovskom rozsahu, kde sa bojuje s rekordným množstvom munície. Uh, myslím, že štatistika je, ešte neviem stále, uh, že Rúsko vystrelí na Ukrajine 50 tisíc rakiet za deň, keď rátame celú tú frontovú. To, to je vojna ohromného rozsahu, ktorá zasahuje vlastne svojím spôsobom celý svet, čiže má mm -hmm. taký globálny rozmer. Takže takto by ste to popísali, lebo mne niečo napadá napríklad, keď som sa pozerala aj na vaše fotografie, ktoré ste tam odfotili, že to vlastne mohli odfotiť aj v mojom rodnom meste, o ulicu ďalej, kde bývam, že mi to príde strašne priblížené a podobné, práve preto, že Ukrajina je kúsok od našich hraníc sme si vlastne veľmi blízky, že ako keby som sa dívala na fotografie zo Slovenska. A hlavne v začiatkoch začiatko tej vojny, keď to, no, tak samozrejme ten rozdiel je veľký, že tak ale je to stále to isté, stále tam padajú bomby a umierajú tam ľudia. Ano. Takže ten rozdiel nejak v tomto kontexte tam nevidím, Mne je jedno, aká to je budova. Uh -huh. Ako pracujete s tým, čo tam vidíte? Verím, že vás to musí aj ľudsky zasiahnuť, tak ako si to potom vlastne v sebe vyhodnocujete, že ešte nájdete silu robiť niečo také aj ďalšie mesiace? Ako som povedal už predtým, že pre mňa je to také ako keby poslanie, že neviem si predstaviť, čo by som iné robil. Takže nejak takto nad tým nepremýšľam. Pracujete so strachom? Áno, to je veľmi dôležité. To je, to je zásadné. Je, to, je, to, je veľmi dôležité sa vedieť upokojiť a spraviť si v hlave takú, takú dobrú atmosféru a v nej nejaký, nejakým spôsobom sa pohybovať. Keď sa príliš emočne zainteresujete alebo podobne, môžete si spraviť množstvo problémov. Mm -hmm. No, keď sa rozprávame o tom strachu, viacerí dokumentaristi popisujú, že to ich môže limitovať pri práci, že už proste niekde nejdu, lebo majú strach, nechcú ísť napríklad čo najbližšie tomu konfliktu. Tak kde vy máte tú hranicu? Kam ešte idete, kde sa nebojíte a kde už začína pracovať ten strach a tam radšej nejdete? Je taká krásna knižka, klasika svetovej literatúry od Erika Mária Remarka. Na západnom fronte kľud. A to by si mal prečítať naozaj každý. A tam pochopíte vlastne ten strach, a, ktorý prechádza človekom, ktorý a, sa ocitne v nejakej bojovej zóne. Mm -hmm. Jednoducho tí vojaci tam žijú a na to si privyknú. Ale keď tam dojdeme my ako návštevníci tej vojny, tak ten strach je neporovnateľne veľký, väčší, lebo ja nepoznám ako oni ten terén, nepoznám tak presne tie zbraňové systémy, nepoznám tak presne pozície nepriateľa. Čiže dajme tomu, keď tam príde nejaký obstrel, ten vojak, ktorý je tam so mnou, presne vie, odkiaľ ten obstrel prišiel, kedy vie, že tá, o tomto čase bol aj včera a tak, mm -hmm. a ja to neviem. Čiže uh, tam... Ten strach je u nás o mnoho, o mnoho, môže byť o mnoho limitujúcejší ako, ako pri armáde. Mhm, ktorá si už zvykla, ako sa hovorí, že človek si zvykne aj na hurikán. Každopádne Ale ta tam knižka, je to presne je o tom... Čítanie, tak ja dúfam, že ju ľudia poznajú a že, že sa s ňou snažíte. Je veľmi dobré, ju... že to je povinné čítanie. Áno, že, že si ju teda prečítali a že s ňou majú nejakým spôsobom zážitok. Ale sú aj vaši kolegovia, dokumentaristi a fotografi, ktorí chodia čo najbližšie, dokumentujú proste veci, ktoré niekto iný nedokumentuje, lebo má ako keby nejaký ten svoj limit. Tak ako je to možné, že niekto vie ísť ešte ďalej? Práve, že na tej Ukrajine teraz vnímam, že už na tie naozaj zaujímavé miesta sa nedostane takmer nikto. Uh -huh. Dostane sa tam naozaj tá špička na pol hodinu, ale dneska vlastne je plný YouTube videí, ktoré si nahrávajú samotní vojaci a majú svoje YouTube kanály a tam vidíte také zábery, také výjavy hororové, tam sa nikto nedostane. Nevidel som odtiaľ fot fotografie ani video zaznam žiadneho fotografa. Uh -huh. Takže... Ja som sa vás presne na toto chcela opýtať. Ako sa mení vaša práca, keď dnes má každý... Uh vovačku smartfón a môže si nakrútiť aj na tej frontovej línii čokoľvek. No, tak zmenila sa? Konkrétne na tejto vojne, v tejto vojne na Ukrajine, v tej fázi, aké už prebieha teraz, že je jasne určená línia, tak teraz sú tí frontlinery, to, čo kedysi boli tí slávni fotografii, Robert Kappa alebo v svojom času James Nachtwey, mm -hmm. takí naozaj, čo fotili tú frontu, uh, tak to sú dneska už tí vojaci. Ako keby už nikto zábery tých fotografov úplne nepotrebuje, pretože ten, uh, z tej akčnej kamery na, na tom samopale ten záber vyzerá dobre. Mm -hmm. Takže aj, aj to je také, no vyvíja sa to stále, samozrejme. Máte nejakú hranicu, čo ešte odfotiť a čo už neodfotiť? Alebo že to odfotíte na mieste, ale potom doma to vyselektujete alebo spravíte nejaký záber a poviete, že ale toto to nezverejním? To je zase strašne individuálne, že to je od prípadu k prípadu. Uh, ne, veľmi dôležité je, aby sa, a to častokrát vidím, že sa práve nedieje, že niekedy naozaj je tí fotografia novinári, keď ich keď je veľa na mieste, tak vznikajú veľmi, vzniká veľmi neprijemné situácie, lebo veľa týchto ľudí uh, je, si strašne ide na svojom egu týchto vojnových všelijakých novinárov a vedia vzniknúť konflikty medzi tými novinármi, medzi sebou, čo je častokrát veľmi necitlivé oproti tým ľuďom, ktorí prežívajú tú tragédiu. Ja sa teda snažím takýmto skupinám čo najviac vyhýbať, keď niekde som, ale nevyhnem sa tomu. Takže podľa mňa najdôležitejšie je to, aby tí ľudia v prvom rade boli empatickí a boli ľuďmi na tom mieste. A o tom to je. Uh -huh. Ako napríklad pristupujete k tomu, či uh, zdokumentovať mŕtvolu na ulici uh, človeka, ktorý z, práve... Akože mal... veľa ľudí sa pýta na mŕtvoľi, s tým nemám žiadny problém. To je obraz vojny, je to veľmi silný obraz vojny a má silný odkaz. Uh, jeden z, akože z najväčších... Uh, Teraz si nespoňa, ten výraz... No proste, na čo ľudia najviac reagovali u mňa na sociálnych sieťach, boli zábery na, na umúčených vojakov, ktorých umúčili a, ruskí vojaci. To, kod, to boli pravdepodobne zo, zo, teda vojaci zo separatistického. Oni sú to sadistickí mm -hmm. separatisti, ktorí tam teraz bojujú za tú Donetsku republiku. Mm -hmm. A čo mŕtve deti? To je veľmi silný obraz. To je povinnosť odfotiť. Tak to k tomu pristupujete. Ja sa na to pýtam, že kde máte vlastne ako keby tie hranice, alebo ako, akým spôsobom pracujete, aby sme to vedeli lepšie pochopiť, tak čo by ste napríklad už neodfotili, alebo nepublikovali? To sa nedá takto povedať túto od stola, že si vymyslí nejaký obraz. To musíte vy empaticky cítiť tú situáciu, v ktorej, v ktorej pracujete v tom teréne. Čiže ako náhle ja cítim v tom teréne, že tým ľuďom ubližujem, uh -huh. že, že naozaj nie, nie je príje, nie, nie, nie príjemné, že tam som, tak v tom momente treba odtiaľ odísť samozrejme. Však nie som nejaký sadista, aby som sa ešte vyvršoval na nejakých úbohých ľuďoch, ktorí práve prežívajú tragédiu. Takže o tom to je. Ale ja vám to nedokážem v štúdiu povedať, že aká by to bola situácia. To by som tak musel cítiť, keby som v nej bol. Uh -huh. Samozrejme nemôžete tento pocit mať pri všetkom, čo vidíte okolo seba vo vojne, lebo tam nič neurobíte. Čiže musíte byť trošku aj tvrdá pri tej práci aj na tých ľudí trocha, ale aby ste teda sa dopracovali k, k, svojmu záberu. Aby som popísal príklad, tak keď na Bohatírskú ulicu v Kieve padli rakety, keď začal byť ostreľovaný Kiev na pravidelnej báze v marci, tak sa tam prišiel pozrieť starosta Kieva Vitali Kličko, mm -hmm. Teda všetci tí novinári, presne čo som o nich predtým rozprával, tak všetci sa zhrnuli okolo neho. A pre mňa ako dokumentaristu, pretože ja nie som spravodajca, pre mňa to nebolo absolútne zaujímavé. A vidím, a taká pani telefonuje pri plote, absolútne nikto sa nezaujímal a plače. Tak som ku nej prišiel, a aby som mal aj dobrý zvuk a všetko, lebo tam nemáte možnosť pracovať so zvukárom, nemáte možnosť taký port pripnúť tomu človeku, to sa jednoducho nedá. Čiže spoleháte na ten ruchový mikrofón na tej kamere a tedy je dobré, keď ste k tomu objektu blízko. Tak musel som sa k tej pani postaviť na meter, či asi takto, jak som od vás. Mhm. Začal som ju nakrúcať a natočil som jednu z najlepších, najsilnejších vecí, kde ona vlastne bola s dcerou, plače do telefónu a hovorí, že ona spala v kryte, lebo sa bála, ale že jej muž nespal v kryte, že spal v tom dome a od rana sa mu nedokáže dovolať. A potom zložila ten telefón a spýtala sa ma, že prečo to točím. Ja som povedal, že aby som to ukázal, aby, aby, aby som ukázal ľuďom pravdu. Samozrejme, tej pani nemohlo byť príjemné, že odrazu v takejto situácii som od nej stál meter. Ale je to tak silné, je to tak dobré v tom filme, že to jednoducho je dôležité, aby sa to natočilo. A Sledoval som ju ďalej, ako išla do toho domu, a pred ním ale už policajti strážili ten vchod a pretože mala doklady, ktoré sedeli s tým, že môže ísť hore na poschode, tak sa tam išla pozrieť a mňa tam samozrejme nepustili, čiže ten záber mm -hmm. sa končí ako ona odchádza v tom zhorenom paneláku. Mm -hmm. Takže to sú naozaj uh, silné príbehy, ktoré popisujete. Stretli ste sa možno aj s proruskými postojmi priamo na Ukrajine? Uf. Stretol som sa s ľuďmi, ktorí... Uh, tí ľudia sú rôzni. Ukrajina je obrovská krajina. Mm, má niekoľko desiatok miliónov obyvateľov, tuším 40. A samozrejme taká obrovská masa ľudí nemôže byť homogénna v jednom názore. Takže mm, hlavne z tých oblastí, ktoré boli rúskojazyčné, alebo sú rúskojazyčné, uh, Môžete sa stretnúť aj s ľuďmi, ktorí majú proruský názor. To neznamená ale, že je to väčšinový názor tej oblasti. A ešte treba brať aj reálne fakt taký, že väčšina ľudí z tých vojnových oblastí sa odsťahovala smerom na západnú Ukrajinu, alebo na západ. Mm -hmm. Čiže môže novinár, ktorý nie je tak znalý problematiky a ide tam nadobudnúť pocit, že tí ľudia na tom východe rozmýšľajú prorusky. Ale vôbec nie je pravda. Niekedy to je aj zase také veľmi, taký veľmi jednoduchý výklad tej, tej reality. Tí ľudia jednoducho odtiaľ nechcú odísť, lebo je to ich domov a nevedia si predstaviť, že hlavne starší ľudia, že by žili niekde inde. Ale áno, môžete stretnúť ľudí, ktorí teda, ono to začnú tak mlžiť, že nie je všetko také jednoduché, a, a na konflikt treba vždy dvoch. To už sú také, a to sú presne tie veci, ktoré tá ruská propaganda v tej televízii, oni presne s týmto pracujú a tí ľudia preberajú tie názory a stretnete sa tam aj s takými ľuďmi. Mhm. Ja sa na to pýtam aj kvôli tomu, že veľa sa hovorí o miery, že sa hovorí, že by si mali sadnúť za rokovací stôl, nájsť nejaké riešenie len potom na druhej strane je tá spravodlivosť. Keď vidíte uh, tú tragédiu, aby ľudia proste mali pocit, že to, čo si uh, odtrpeli u seba doma, je nejakým spôsobom spravodlivo potrestané a podobne. Tak ako sa môže tento konflikt skončiť, aby tu neboli traumy aj z toho, ako sa skončil? Máte na to nejakú odpoveď? O vojne a spravodlivosti už som vo viacerých rozhovoroch citoval jeden citát. Uh -huh. Vojna bez spravodlivosti je horšia, a mier bez spravodlivosti je horšia ako vojna. Bolo všem sračom navzdory a, od Jana Urbana, vyšlo to do vydavateľstva absint. Uh -huh. a, to je myslím, že dobrá veta. A, každopádne rokovať, sa, rokovať by sa malo začať o tom, ako Rusi budú platiť a, Ukrajincom reparácie za to, čo tam urobili. A rokovať by sa malo začať v momente, keď kompletne stiahnu svoje vojska z kompletného územia Ukrajiny vrátane Luhanska Donecká a Krymu. Vtedy sa môžu začať mierové rokovania. A budú o tom, koľko Rusko ako bude platiť tie reparácie, ktoré tam spravili. Žiadne mierové rokovania nie sú možné v tejto chvíli, podľa mňa. Každopádne ja nie som ani ukrajinský politík, ani nejaký politolog. Čiže ja k tomu môžem málo čo povedať. Každá, každá vojna sa končí aj tak za rokovacím stolom. Takže... Každé mier každá mierová dohoda sa píše za rokovacím stolom, takže skôr či neskôr pravdepodobne k niečomu takému príde, ale kedy a v akom stave bude Ukrajina, keď sa to stane, to si netrúfam odhadnúť. Tak uvidíme, budeme to samozrejme dokumentovať. Ďakujem veľmi pekne, že ste si na nás našli. Často bol fotograf a dokumentarista Juraj Mravec. Ďakujem.